3. februára bol volíči slávnostne odovzdaný do užívania nový bytový dom na Holého ulici. Stalo sa tak po symbolickom prestrihnutí pásky za účasti primátora, dvoch budúcich obyvateľiek bytovky a zástupcu spoločnosti Hunt Development AS, ktorá výstavbu domu realizovala. Po príhovoroch si prevzali kľúče od nových domovov prví nájomníci. V najbližších dňoch dostanú kľúče od svojich bytov aj obyvatelia ďalších dvoch vchodov. Pri rozhodnutí o pridelení bytu vychádzalo mesto zo zoznamu žiadateľov, ktorých ku dňu, kedy skúmalo túto skutočnosť, bolo evidovaných 161. Všetkým týmto žiadateľom sme doručili výzvu a oznámenie, na základe ktorého boli oznámené skutočnosti o podmienkach nájmu tohoto bytového domu, najmä v súvislosti s výškou nájomného a výškou potrebné zloženia zábezpeky za konkrétne byty, s tým, že sme čakali na spätnú odpoveď, to znamená oznámenie o tom, či majú záujem za týchto podmienok ísť do tohoto nájomného bývania. Spätne sa nám ozvalo vyše 80 záujemcov, že akceptujú tieto podmienky a z týchto 80 záujemcov za týchto podmienok bolo napokon vybraných 33 nájomníkov do týchto nových bytov. Mne sa tieto byty páčia, toto sú také jednoizbové, to je teda vlastne tento môj, ne? Mne to osobne stačí a zobral som si to, no čakal som na to už dlhšiu dobu. Bývanie je krásne, som spokojná, šťastná, je to tu pekné. Je to blízko do mesta, občianska vybavenosť na jednotku. Viete už, kedy začnete so sťahovaním? Budúci týždeň. Kompletne zateplená bytovka má 24 dvojizbových a 9 jednoizbových bytových jednotiek bežného štandardu s priemernou plochou 60 m štvorcových, spĺňajúce požiadavky moderného bývania. To znamená linku, podlahové krytiny, dvere, kúpeľku vybavenú, obloženú, toaletu zabudovanú. Všetky siete sú v súlade so zákonom, so stavebným zákonom. Čiže tu je absolútne všetko, čo je dané stavebným zákonom. Bytový dom s technickou infraštruktúrou, pozemkom pod bytovým domom a okolitými pozemkami mesto odkúpi od stavebníka prostredníctvom financií z úverov zo štátneho fondu rozvoja bývania, z dotácií z ministerstva dopravy a výstavby a z vlastných zdrojov. Systémová a koncepčná bytová politika je tu už 14. rok. Som rád, že za tú dobu sme sa dostali k číslu 327, aj keď 327 nájomných bytov, ktoré mesto má, aj keď sa zdá, že je to relatívne dosť, tak je to stále málo vo vzťahu k tomu registru požiadaviek, ktoré sú. No, ten register ešte obsahuje vyše 100 mien relevantných záujemcov o nájomné bývanie v meste. Čiže budeme ďalej v tejto systémovosti a koncepcii bytovej politiky pokračovať. Som presvedčený, že zase opäť o nejaké 2 roky, tak nám to vychádza, odovzdáme ďalšiu bytovku. Mesto Holič aj po odovzdaní bytovky na Holého ulici eviduje viac ako 100 nevybavených žiadostí o pridelenie nájomných bytov. Možnosťou k riešeniu tejto otázky by mohla byť aj realizácia zámeru na výstavbu ďalšieho bytového domu v tesnej blízkosti novopostavenej bytovky. Týmto problémom sa zaoberať budeme. Je pravdou, že spracovateľ územného plánu, ktorý bude niekedy v mesiaci marec prvýkrát pustený v úvodzovkách do obehu a prerokovávaný tak, jak odbornými komisiami, verejnosťou, tak samozrejme aj tou vyše 50 dotknutých inštitúcií. A na základe tejto odborno-laickej debaty a rozpravy vyjde nakoniec rezultát, že či sa tam nejaká menšia bytovka zmestí, aby boli zohľadnené samozrejme v prvom rade stavebný zákon, ale v druhom rade aj jednoznačne tie podnety dotknutých. Ja osobne by som bol rád, aby tá bytovka tu stála, pokiaľ sa rozhodne, že nie je tu vhodná, tak tam budú stáť tie súkromné domy, respektíve tie pozemky sa rozpredajú na individuálnu bytovú výstavbu. Ale to, čo som hovoril na druhej strane, by som bol rád, keby
minimálne aspoň ďalších 18 či 20 bytov tu bolo nových, aby sme mohli ukrojiť a odstrihnúť z toho záujmu z registra žiadostí, ktoré na oddelení bytovej politiky máme.